Dobrý večer, sledujete správy RTVS z nového virtuálneho štúdia. Od dnes vo vysokom rozlíšení. Tu sú dnešné témy. Nepozornosť vodiča má byť podľa polície dôvodom tragickej dopravnej nehody, pri ktorej v piatok zahynuli 4 dievčatá. Polícia u neho vylúčila alkohol aj neprimeranú rýchlosť. Tohtoroční deviataci obstáli v koncoročnom testovaní horšie ako ich spolužiaci vlani. Veľa slabých žiakov je v regiónoch s vysokou nezamestnanosťou. Demokratická strana Kosova premiéra Hašima Tačiho zvíťazila v predčasných parlamentných voľbách. Premiér musí nájsť koaličných partnerov. Šofér autobusu, ktorý v piatok havaroval pri Piešťanoch, predpísanú rýchlosť neprekročil.